Takže čus ľudia, tu je Kubo na drogy. Či čo? To kto je? To je Maťo! Čau! Čo sa deje? Som tam našiel! A co? Ja neviem, sviečku, alebo čo to je. Ha! Sviečko? Hovno. Hovno, poď ukáž, nie. Ani hovno, žiadna sviečka. Kámo, že vraj ten... Tam hore, tak kde som to videl. Vraj tento chlapec videl sviečku. Kámo, on videl aj ducha. Je hovno, neverím. Vezmi jedno. Braterská láska. Čo? Nie, sranda. Bah! Zľakli ste sa? Aspoň trochu. Trochu, prosím, trochu ste sa zľakli. Tam hore to je. Nie. Kde je nás hase, jaj? Blbosť, nič tam není. Tam hore až. No, akoby no, zaber kameru. A kameru tam hore, hovno, tam není, nič. Všetko vidí. Všetko vidí. Aj, nie, aj ducha tu videl, tam nie. Tam on je debel, u nás tu zavolal zbytočne, on povedal, že tam videl ducha. Všetko som tam videl. No kámo, však tam sú ešte. Ja som videl. To je moje drogy! Ja som Thanos! Hej kámo, typek kúkal dvakrát Squid Game, ne? No. Typek videl dvakrát Squid Game a není Thanos, ale mincu. To videl sezónu 3 na Netflixe. Napíše do komentárov, že videl som Squid Game 3. A my sa ideme pozrieť na ducha, lebo na sviečku. Áno. Jaj. To bude nás komédia, ne? Ideme robiť komédiu? Tam je hore. Pomoc, ja robím komédiu. Ale fakt, čo to je? Kamo, ja mám kamer papučia. Poď! Ty kokos, to čo je? Čo to je? Keď to vidíte, fakt, to čo je? Blbosť. Prečo je tu taká sviečka? To ti nemôže byť. Však hej, A tam sú cigarety. prečo? Prečo je tu fakt toto sviečky? Však pre chvíľu to bol kleban. Kde je Justin? Justin! Justin. Zeši. Kde, Jej, on toho není. Pozri. kde je? Musíme za ním. Nezobral duch? Asi. Nie. Asi ho zobral duch. Poďme dole. Bež. Poďme pomaly dole. Fakt. Justin. Justin! Kru! Justin, budi. Tam vidíte mesiac. Neviem, či to vidno. Asi nie. Ani nie, ale ja vidím mesiac. Hej. Ja neviem prečo. Som... Povedal, že ho na veľkom bude v zime. Tam není. Dáme takú sviečku. Čom tam není? A kde je Martin? Justin. Musíme ho nájsť tak, kde asi u mesiacu je. Nie. No, prestaň. Dobre, sledíte. To je môj debilný brat. Aha, asi ho vidím už. Víš, kde je? Nie, Tam, tak, kde za tým. nie je tam. A ja poď uvidíš. Čuješ ho? Čuješ ho? Justin! Ja som počul, že... Vyzerá to do mne. Justin! Máme te! Justin, budi! Justin! Tam je! Justin? Tam je! Justin! Tu! Tu je! Tu je! Nezabíjajte me. Pomoc!
Čujem. Daj som hek. Justín, čakaj! Zabiješ. Nie, že to ja som... Jakub, budi! Budi! Tvoj bratranec! Aha. Tu je môj maživý brat. Richard. Idem ťa zabiť. Pomoc! Niegoď! Nie! Niegoď za mnou! Daj sa hen! Daj sa hen! Zabijem ťa. Zabijem ťa. Daj mi pokoj! Zabijem ťa. Head! Head! Zabijem ťa. Nie! Utekaj, máš 5 sekúnd. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Spadne ti tablet. Justin, poď tu. Daj sa ďalej! Ďalej! Kto si? Ja som tvoj bratranec. Vážne? Áno, Neverím. ja som tvoja mamka. Nechadám, no. Kde je Fakt, ten? ja som tvoj bratranec. Budem ti veriť. Jak sa volám? Justin Budí. Ty? A má kanál Justin Crew. Budem ti veriť. Ja som vám Jakub, tvoj bratranec. Budem veriť. Dobre. Neviem, čo tam bolo. Kúkajte, ja som sa pošiel za Kubom. On tam natáčal. Ja som sa niečoho zľakol, lebo tam niečo bolo. A ja som tam niekoho videl. Som tam proste nejakú postavu videl. A ona ma začala naháňať, ja som utekal dole. Som nemohol kričať, ja som sa snažil tak kričať ako život. A nič. A potom som sa tam skryl, som si sadnul na ten koberec sám. No a ja som sa tam bál, lebo ja som si myslel, že po mňa tam niekto pôjde. Že ma tam niekto zabije. A potom do mňa prišiel tam ten menší Maťko. A ja som sa vtedy zľakol, lebo ja som si myslel, že aj jeho tam zobral a jeho ovládol démon a on ma chce zabiť. No a nakoniec prišiel aj on a povedal mi to, ale ja som sa bál. Som sa tomu prvý smial a teraz sa bojím. Takže dúfam, že sa to už nestane. Ok, ja idem, neviem, dám si tu sám. Dám? Dobrý nápad. Áno. A keby ma chcel napadnúť, mám tu prejstovku. Toto mi netreba. Mám jednu. Pekná trafa. Nechápaj do mňa. Ale kto to bol? Ty! Fakt! Ty! Kto to bol? Ja neviem, asi nie. Máme ľudia, že ste videli tú nohu. Napíšte do komentárov, či ste videli nohu. My sa s vami lúčime a Kuba teraz vidí peklo. Nie! Nie! Končí to video, lebo po teba rozbehnem sa. A vy sa majte dobre. Prosím, nie! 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 Nechcem ísť do pekla! Chceš? Chcem ísť do heaven! Áno, ja som ti teraz nechcel nič urobiť, keby si držal hubu 5 minút, no tak to... Však som držal! Čo? Batman! Som držal!
Hubu. Hubu si držal, kde si, bol v lese? Áno. Takže čo budeme robiť? Neviem. Aj. Nevadí. Ideš chytiť? Co? Máš. Teraz bude lietiť. Budete letieť ľudia. Dobre, čau. Ja som sa ešte ja ucítil. Chcel utieknúť. Áno. No. Čo sa deje, Peťko? Okej. Neviem, čo teraz budeme robiť. Ale Na budúce. Kubo a ja sa s vami lúčime. A ty, keď ma teraz napadneš, ľudia, zdravíme.